Čau, drahá, to si ty, čo si vždy myslela, že kvôli tebe by Brad Pitt povedal Angelíne sorry, ale ja mám niekoho iného. No tak čo, ako si teraz na tom? Už sa ti ozval ten milúčky blondiačik, čo bol z teba tak hotový, že si až zabudol vypýtať číslo? A ten dvoma smermi okatý gitarista s nádhernými prstami, ktorý sa pri With or Without You pozeral akurát na teba? Alebo aspoň ten týpek, ktorý ťa ešte minulú sobotu strašne ľúbil a v nedeľu zrazu odišiel na misiu do Nepálu? Fakt nič? No to je mi ľúto. Mala by si asi kúpiť ďalšie chili chipsy, aby v tvojom živote bolo aspoň niečo pikantné. Sadni si pohodlne na gauč, pusti si 37 krát posledný Twilight a keď rodičia konečne odídu nakupovať do Lidlu, vytrať sa potichučky do sprchy a urob čo musíš. No veď čo? Snad nie si tak zúfalá, že budeš žiadať o pomoc náhodných okoloidúcich. OK, beriem, ten týpek z IT oddelenia tvojej firmy bol možno výnimka, ale uznaj, káble zapájal naozaj hrozne. No ale nič ti neboj, určite si nájdeš svojho vysnívaného, romantického, pozorného, láskavého, zabezpečeného, krásneho a verného Redforda, ktorý ťa vezme do náruče pri západe slnka a svoju žiadosť o ruku citlivo vloží do veršov z Rómea a Júlie. Chápem, za rohom je Valentína, tvoj pán božský stále nikde a na Facebooku zatiaľ dávajú všetky tvoje šťastne zadané kamarátky tie smradľavé statusy šťastia. Nie, že by ťa to zaujímalo, ale tak zo slušnosti na to vždy klikneš. Ale vieš čo? Keď už si tam mrkni na prvú facebookovskú zoznámku, kde naozaj vieš a vidíš, kto ťa balí. Laomešin ti navyše vyhliadne chalanov, ktorí majú radi podobné veci ako ty. Aj keď pravdepodobnosť, že dnes ešte niekto počúva Tinu Turner, je fakt minimálna. No ale veď vždy je šanca.